akože ja by som to veľmi rád pokosil, ale nemám momentálne kosačku. Pán Božko mi pomáhaj, aby som to vedel natočiť tento vlog. Náš ten účes mám brutálny, to idem naozaj takto medzi ľudí. Nemôže mať človek všetko hneď, nie? Dobre, točí to. Točí to. Poďme to roztočiť. Som si sadol ako na takom pohovore. Ahojte, čaute, dobrý deň. Vítam vás pri tomto vlogu. Ja sa volám Tomáš, mám 26 rokov a pred pár rokmi, nebudem akože tu hovoriť, že presný čas, dátum, mesiac, ale proste pred pár rokmi som sa rozhodol, že budem žiť taký hlbší, plnohodnotnejší, prírodnejší, prirodzenejší život. No a ten môj život teda zahŕňa to, že chodím bosý, som vegán, bylinožravec. Takže v týchto vlogoch uvidíš, ako sa taký bylinožravec stravuje. Už neviem ani rozprávať, lebo trošku som v strese. No a tak, dovolil som si teda priniesť aj takéto vegánske rekvizity, ktoré použijem buď v raňajkách alebo na obed. Dobre, to je asi všetko, čo som chcel povedať. No a ako teda začína môj deň? Takže ja vás takto rovno aj zoberiem. No a môj deň začína tak, že proste ja idem vonku na čerstvý vzduch. Neviem, či dobre držím tú kameru. Zaostrím sa. Vonku na čerstvý vzduch. Kto ma to zamkol? No a čakaj, ešte to takto si nastavím tento statív. No takže takto prejdem z môjho bydla von. To je proste najzákladnejšia vec, čo každé ráno spravím. No takže idem hneď takto ráno vonku, či som to už vravel. Nadýcham sa čerstvého vzduchu, lebo to je podľa mňa veľmi dôležité aj pre imunitu. No a tak, dobre, tu si položím niekde tento šikovný statív. Čakaj. Statív stál 25 €, takže ono to tak trošku aj vyzerá. No počkaj, toto si nasmerujem. Je tu celkom akože príjemná atmosféra tuto. Občas chodia aj slnky nás ráno pozdraviť, tuto pri našom bydlisku. A tak je to tu veľmi príjemné. Musím sa priznať, že toto bol, že toto bol pre mňa taký splnený sen, takto ísť bývať na takéto miesto, lebo vždycky, keď sme bývali niekde v bytovke alebo v paneláku, tak akože nebolo to zlé, ale bol tam nejaký komfort, akože možno nejaké podzemné parkovanie, neviem čo. Ale to mi chýbalo proste, že otvoríš chodové dvere a vyjdeš hneď proste na svoj trávnik, na svoj dvor. Vrajme, keď sme boli v meste, tak ak mám pravdu povedať, tak niekedy ma to až tak demotivovalo ísť proste niekde vonku sa prejsť, lebo si vravím, že otvorím dvere, tam bude milión ľudí, potom musím prejsť cez cestu a potom ešte dobre, že nie 10 minút cez mesto a až potom možno nejaká pekná lúka alebo nejaká príroda a tak. No a tak, takže ja som sa tak trošku vystrečoval a idem pokračovať v dni. Teraz prídu asi nejaké vegánske raňajky a dneska čo budem robiť? No dneska by som toto mohol pokosiť, no takto to tu vyzerá u mňa. No, takto vyzerá ten trávnik. Akože ja by som to veľmi rád pokosil, ale nemám momentálne kosačku. Lebo sme museli investovať do druhých vecí. No ale vrajím o tom pokecáme potom. Idem sa napiť čisté vody, idem sa tako hydratovať. Idem už dovnútra. Moje obnažené nohy, takto to tu ukážem. No, moje obnažené nohy sú veľmi spokojné a ja keď vlastne takto prídem zvonku, tak mávam tu také šľapky, s ktorými vlastne prejdem do kúpeľne, ale momentálne tu tie šľapky nie sú. No takže keď mám veľmi špinavé nohy, tak to robím tak, že idem tak po koleniačky do kúpeľne, ale keď nie, tak to rýchlo tak prebehnem. V pohode. Dobre, idem si umyť hnáty. Vidíš to. No a my tu máme ešte takýto šikovný utierák a s tým vlastne ešte trošku takto pokvapkavo zem prebehne. No a teraz hygiena. Ospravedlňujem sa, že vyzerám tak trošku zanedbane, ale moja sestra si našla veľmi sympatického, veľmi vyhovujúceho priateľa v
v Bratislave a totiž to moja sestra ma strihávala celý život, dá sa povedať, akože najprv som chodíval k takej kadrničke v Krupine, no ale tam už nechodím, no a sestra ma striháva asi od, ja neviem, mojich 15 rokov, takže už 11 rokov, ty kokos, ma striháva moja sestra. No a ona išla do Bratislavy a ja som ostal takto na pospas. No ale už to riešim, no už si hľadám nejakého barbera, no ale vieš, no prídem do barbera a čo tam budem robiť, vieš, o čom sa budem rozprávať s barberom, normálne som trošku v strese z toho. Ale tak akože mal by som to zvládnuť, no takže tak. Dobre, poďme na tú rutinu moju rannú. Teraz momentálne máme kúpenú ináč takúto kefku Biela perla, zubná pasta limitovaná edícia Winter Magic, komplexná ochrana ústnej dutiny. Škorica a anís. A posledný úkon pri tejto ranej rutine je poutierať, samozrejme, že umývadlo. My tu máme takúto maličký utieráčik, no tak toto prebehnem. No priatelia, mali sme reklamnú pauzu, pretože tento hrdzavý telefón sa prehrial. No takže pán Božko mi pomáhaj, aby som to vedel natočiť tento vlog. Dobre, nejdeme sa zdržovať, hej? Takže vlastne, ja som prišiel na to, že som sa ešte nenapil vody. To som trošku v strese. No, takže napijem sa čisté vody, takto na ráno, aby som sa naštartoval. Ináč nechcem flexiť, ale toto je naša vlastná voda zo studne. Na zdravie. Akože, hoci čo som čakal, že si život pre mňa pripraví, ale že bude mať vlastnú vodu zo studne, to je perfektné. Takže tuto máme teda už prichystanú, vyrobenú tú domácu granulu. Kúpiš si také väčšie vločky, nekúpiš si také menšie. Normálne to tam vysypeš celé balenie. Tuto máme momentálne mandle. Mandle sú vynikajúce orechy, milión vitamínov, minerálov, neviem čoho, bielkovín. A vlastne poliali sme to 100% javorovým sirupom. 100% javorový sirup je veľmi dôležité, aby si 100% kupoval. Trošku to tak poleješ, vlastne zamiešaš a ešte tam dáš koricu. Zamiešaš to, no... či ešte tento olivový olej, hej, toto nie je deodorant, toto je olivový olej. Zamiešali sme to, hej, s láskou, proste tvoj. Dáš si rúru predhriať na takých 140 až 160 stupňov, na takých 20 až 40 minút. No, takže toto budú vegánske, a teda bylinožravské raňajky. Granula bude každú chvíľu už hotová. Takže sa veľmi teším a tuto dole máme externú nabíjačku, tá už bude tiež za chvíľučku hotová s takým neočeským káblom, nevadí. A toto moja partnerka spolubývajúca pripravila ešte takúto potréningovku. Je to vlastne cicerovo-sezamový humus a toto s mrkvou. No dobre, kým sa nám robí granula, tak sa idem pripraviť do posilky. No a to som chcel ešte povedať, že zatiaľ nemáme nejakú skriňu veľkú. No takže čo? Si také zoberiem do posilňovne. Ponožky Adidas. Kraťasy, takéto športové. A nie, počkaj, tieto kraťasy mám radšej, takže tieto. Ešte nejaké tričko do posilky, toto je moje obľúbené. Takže toto. Ešte vodu, takže toto. Náš ten účes mám brutálny, to idem naozaj takto medzi ľudí. Je to hotové? No, takto to vyzerá, pozri sa. No, takto sa to nezlepilo. Majú vzniknúť takéto hrudky, ale to nevadí, proste je to perfektná chuť. A ešte sme vlastne na to pridali takéto liofilizované jahody. Vonia to ani neviem opísať ako, ale vonia to veľmi dobre a vyzerá to ako z rajskej záhrady jedlo. No takže to si idem teraz dať, veľmi sa už na to teším. Sacharidy kvalitné, dáme do seba cukor a môžeme si ísť odcvičiť kvalitný tréning. Inak ešte som nepovedal dôležitú vec, že vlastne keď si to naberiem, zalievam si to ovseným mliekom. To je taký detail. A neviem, kde to ovsené mlieko je. Mám ho. Aj ovsené mlieko by som si už chcel vlastne vyrábať, ale dobre som to tam nalial, akože všetko je tu mokré okolo. Ale potrebujeme si ešte kúpiť nejaký výkonný mixer. Nemôže mať človek všetko hneď, nie? Tak toto teda vyzerá. Ja to mám rád také zmeknuté, no a ideme to okoštovať. Výborné. Ja som ešte zabudol do môjho vybavenia cvičebného dať utierák, lebo to je veľmi nechutné cvičiť bez utieráku. Spotený smradľavý na stroji.
Dobre, prišli sme na miesto. Teraz som asi 10 minút čakal, kým prejdú auta, lebo som sa tu cítil ako na diaľnici. No pár metrov som si chcel natočiť a znovu som nejaké auto chodil. No ináč to som chcel ukázať, že v takýchto šľapkách ja cvičím. Trošku som si ich musel poutierať, no a vlastne tieto šľapky mi rozrízol sused. No taký, samozrejme, že je to pes. Ahojte, ja tu mám akorát naložené na hip thruste, tu mám naložené, neviem ani koľko a idem teda si to odmakať. Je veľmi dôležité chodiť cvičiť. Ak sa chceš cítiť dobre, ak chceš byť zdravý, ak chceš, aby tvoje hormóny fungovali dobre, tak je fajn, že občas, aby si išiel zacvičiť do posilky, zabehať si, robiť takéto komplexné rôzne pohybové vzorce. Dobre, poďme cvičiť. Idem si dať pracovnú sériu jednu, lebo už to tu dlho komentujem. Normálne, to zavodilo sa. Prišli sme z posilky, oddychol som si teda a aj takto môže vyzerať vegánsky tanier. To nepotrebuješ proste ani omáčky, ani nič, to si potrebuješ iba posoliť a zjesť, takže dobrú chuť. Vážení, momentálne sme na prechádzke aj s mojou životnou partnerkou. No a samozrejme, že som išiel s obnaženými nohami na prírodno. A Vicky, kde ideme teraz? Tam. Ideme tam. No sme tu na lúke. Takže je veľmi dôležité chodiť na takéto prechádzky. Počuješ to? Slniečko. Paráda. No dobre, ideme sa trošku zohriať, lebo vonku celkom fúkalo. No, moje nohy vyzerajú, no tak nevadí, tak to je jasné, proste, že keď človek chodí bosý, tak si trošku zašpiní chodidla, ale to je prirodzené, vieš. Takže takýto mierny nekomfort, na ktorý som ja zvyknutý. Dobre, ideme oddychovať a čo budeme robiť? Pozrieme na nože možno. Som veľký fanúšik na nože. Maťo Novák, pozdravujem. No dobre, tento vlog sa nám blíži ku koncu. Ja mám z neho celkom dobrý pocit, lebo nerobil som dneska nejako veľa aktivít, ale môže byť. Ale aspoň trošku som teda priblížil, že ako žije taký krupinský domorodec. No a ja som sa teda rozhodol, počkaj, toto si musím dať dole. Že idem vonku. Rozhodol som sa, že idem vonku, lebo neviem, čo budem doma robiť. Chcel som si pustiť niečo v telke, ale je vonku veľmi pekný zápas slnka, takže by som to chcel ešte stihnúť. Zoberiem si tieto tepláky. No už sme vonku. A celkom pekný západ som vystihol. Východ, západ, sever, juh. No a idem si tu spraviť nejaké pohodlie. Jaj. Takéto ticho je pre človeka, ktorý býval, vyrastal a žil v paneláku v Činžiaku v bytovke. Dobrý deň. Úplne až také zvláštne. Až také zvláštne ticho.